Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom pokračovaní školy hry na koncovku na tento krásny ľudový nástroj, ktorý je zdobený alebo nezdobený, ktorý môže byť v hladení D-dur alebo dokonca aj v iných hladeniach, buď kratší alebo dlhší, závisí od toho, ako sa, k akému nástroju sa dostanete. Dnes na koncovke ukážeme rozsah tónov pri otvorenej koncovke. Literatúra uvádza 9, 10, 11, niektorý konca až 12 možností vdychu a tým pádom aj trvorby tónov, čiže 12 krát 2, čiže otvorená, zatvorená, môžeme vyľudiť na koncovke až 24 tónov. My ostaneme pri tých 9 a hneď poviem aj prečo. Tie najjemnejšie a najhlbšie tóny idú veľmi zťažka a sú veľmi tiché a používajú sa málo kedy. Tie vysoké tóny, na to treba tiež dých a silu, a používajú sa tiež málo kedy a skôr vám ujdu pri tých improvizačných tónoch. Dobre. A ten zdravý stred je práve tých 4, 5, 6, 7, tá úrovňa dýchu. Na to, aby ste si troška cvičili a uvedomili, ako dýchate a čo ide, myslím si, že nie je problém stiahnuť si dneska nejakú aplikáciu s ladičkou, sadnúť si s koncovečkou a cvičiť. Ak máte koncovku v D-dur, malo by to troška sedieť. Akokoľvek sa výrobca snaží, nikdy neurobi krásne čisté ladenie, takisto aj hustičky nie vždy býva krásne čisto naladené. V tej ľudovej hudbe predsa nejaký ten štvrť tónik ideme dole, ale orientačne sa pri tom tóne vždycky držíme. Najnižší tón, ktorý literatúra uvádza pri otvorenej píšťalke, je tón D4. Takže skúsme počúvať. Vyššie máme tón D5. Tón A5. Tón D6. Tón Fis6. Tón A6. Tón C7. Tón D7, tón E7. Takže dúfam, že si zoberiete nejakú aplikáciu a budete skúšať, keď nie ste mobilno zdatní a nemáte nejaký mobil, ktorý vám prehráva ladičku alebo podobne, nezúfať, zobrať si koncovečku a skúšať pomalým dychom postupne, ako sa tá úroveň akoby zväčšuje tých tónov. Veľmi dobrým pomocníkom pri tom je naozaj, nezabudnú na to naše T-čko, ktorým môžete oddeľovať jednotlivé tóny. Takisto nezoberte si celý rozsah naraz, ale skúste spojiť 3 tóny rôznej výšky. Alebo 4. Takže dúfam, že si s koncovkou sadnete a budete hľadať jednotlivé tóny pri tej otvorenej kombinácii jednotlivými dychmi a budete postupne cvičiť. Verím, že odmenou vám v budúcnosti bude konkrétna melódia v konkrétnom rytme a aj konkrétna improvizácia.